Čiže vie to fungovať aj ako nejaká preventívna medicína, ďakujem všetkým tým vitamínom a antioxidantom, hej, ktorý tam je. Čiže nie je to v kategórii proste, že značkový alkohol, ale je to proste až doslova, že v kategórii liek, hej, ktorý keď takýmto spôsobom človek používa, tak mu to dokáže predĺžiť život, aby na tejto planéte vedel dlhšie a šťastnejšie žiť a fungovať. Pre mňa je dôležité, aby to ľudia mali v povedomí, vzhľadom na to, že to nie je bežný alkohol taký, čo ráno o 7 ľudia stoja v rade pred obchodom, aby si niečo dali do seba. Takže vzhľadom na tú cenu doporučujem tým, ktorí si to môžu dovoliť a ktorým to prináša radosť. Tým, ktorí uznávajú pána prezidenta, jeho celoživotnú prácu, vzhľadom na to, že napísal veľmi veľa kníh, začal nejakými detektívkami a tak ďalej, prešiel cez rôzne žánre. Takže ja si myslím, že už aj tá úcta voči pánovi prezidentovi a jeho práci, celoživotnej práci, a aj keď dnes má 91 rokov, tak on stáva skoro ráno, celý deň pracuje, prijíma návštevy a večer ešte píše knihy.